Takže čaute ľudia, dneska si idem toto chutať, čo mi to brat urobil. A to strašne hnusné. A hodím natočiť. Zvyšťanky. Nejstáme polievka, voda. Dobre, tak on to ide preč. A ja som tam dal polievku, čistú vodu a potom leťak, takže dúfam, že sa nedodrca. No, asi to, dúfam, že sa nedodrca, takže to ide vypiť. No to zlo dobré, kamujete? Ja to nebudem piť, ja viem, že to je zvyšťanky. Nej, to dáš pre teba. Však tu som dala tú Povedzme, čo polievku. tam je, ingrediencie. Takže, polievka, čistá voda a to leťak. Čo, leťak? Áno. Jaké je leťak? La policia. Pomoc. A nedogrcaj sa. Fakt sa zdôjde. Nedogrcaš? Tak normálne za teba. Co aj ty? Ale tak to som robil pre teba. Potom mi urobiť druhé. Čo? Potom mi urobiť druhé. Tebe druhé? Dobre, to už je ľahké. To už bude lepšie. To mi urobiť to, dám vypiť to. Ješ ty? Ja to už nezjem, dobre. Už ste dojedli? Áno. To je Máme nuzné. na vec. Niekto na vecku?